Toto bude najkrajší znak, aký tu kedy donakreslil. O, tak to je hrozné, ty kokos. Musím začať takto presne, to je to lepšie. Ty kokos, to je zase zle. Počkaj, teraz to bude dobré, neboj sa. Ty vole, toto sa mi ľúbi. Toto bude najkrajší znak, aký tu kedy donakreslil. Ty kokos. Tak to je tragédia. Prečo som išiel tu tak, keď tam som mal ísť tam? Aj na hovno. Ešte jedna šanca, posledná, dobre? Posledná šanca, ale toto som mal dobre. Čo nestíham ani zraz, koľko je hodín? 22 stíham. To je ťažké, to, vieš, zdá sa to úplne jednoduché? Nie? Toto je úplne, ja to neznášam proste, nikdy som neznášal ani kresliť. Vieš, ale keď sa na to pozrieš, že znak, že čo môže byť na tom ťažké, však to nakreslíš len tak. A pozeraj, ty kokos, s tým trápim. To je klasická Corgonlia. Tam tadám!